Neobjednal som si budenie. Vitajte v hoteli Transylvánia. Je iba jeden hotel, kde sa monštrá stretávajú so starými priateľmi. Ja ho milujem. Trocha sa uvoľniť. Počím sa celkom slušne. A cítiť sa bezpečne. Zmýlil som sa. Čo je to s vami, človeče? Preto si tento rok spalte kufre. To som nebola ja. A s celou rodinou navštívte... Manželka prosí upratať. Hotel Transylvánia.